Existuje podľa teba nejaká ideálna dĺžka pre také niečo, alebo... Akože konkrétne pre B2B? Um... No nevolaj to B2B, lebo neveríš, že sa to tak volá. Neverím, neverím, no, no pravda. <laughs> A ty firem... si to tak nazval, čiže ja to rešpektujem. Fíremné podcasty, <laughs> že, čo sú akože o pracovných veciach. Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta v prvej stovke najpočúvanejších podcastov na Slovensku by sme len ťažko hľadali B2B podcasty. Pritom ich vzniká na našom trhu veľa, viaceré z nich sú veľmi špecializované a úzko zamerané. Spomeniem napríklad podcasty Mediprávnik, ktorý sa venuje právnym radám pre ambulancie a lekárne, alebo podcast LinkedIn Kolotočári, ktorý sa venuje výhradne tejto B2B sociálnej sieti. Videl som aj podcast Deník maklera pre realitných maklerov. Aké sú špecifika B2B podcastov? Na čo sa pripraviť, keď uvažujete, že s nimi vo firme začnete? Aká je ich úloha v B2B marketingovej stratégii? Tému B2B podcastov preberiem s Davidom Tvrdoňom. David je známy najmä ako novinár denníka Sme. Produkuje niekoľko vlastných podcastov a takisto založil projekt skpodcasty.sk. Dokonca spochybnil vôbec tú moju tému B2B podcasty, či vôbec niečo také existuje. Ja som presvedčený, že áno a dúfam, že v tejto časti nájdete na všetky vaše otázky ohľadom podcastov a ich úlohy v B2B marketingu odpovede. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. David, vítaj v relácii Marketing obedu. Ďakujem. Nedávno som ťa počul v tvoj nie, nie v tvojom podcaste, ale v podcaste ekonomia ľudskou rečou uh, definovať, že čo to je vlastne podcast. No a myslím si, že veľa ľudí si myslí, že to sú len nejaké monológie alebo rozhovory náhraté ako, ako audio. Môžeš túto definíciu spresniť? Uh, áno, bolo to, bol to v, s Martinom Lindákom, sme sa rozprávali o ekonomike podcastov a tiež tam padla tá otázka, že dobre, tak poď, poďme si na úvod povedať, že čo sú to podcasty a zaujímavé tam je, že podľa mňa ľudia neriešia, čo sú podcasty, že ako keby, že je to, je to také, že aha, že toto je kniha, toto je kniha a neúplne akože rieši človek, že aký je tam rozdiel medzi knihou, magazínom, časopisom, toto je proste kniha a tak ďalej. Čiže už mám pocit, že ľudia sa naučili, že aha, že dobre, toto sú podcasty, nájdeš ich na Spotify, Apple podcastoch a tak ďalej tu si to takto dáš odoberať a budeš to, budeš to počúvať a, a ak, že ten bežný človek úplne nerieši a je to aj vidieť, že keď e, e, sa s niekým akože rozprávam, kto chce začať robiť podcast a pýta sa, že a vlastne ako to začne, tak vtedy až začnú tí ľudia uvažovať, že a kam to ja nahrám na ten Apple, kam to nahrám na ten, na ten Spotify, ja to každý diel musím nahrávať. No a v podstate akože za tými podcastmi je niekoľko desiatok rokov stará technológia, ktorú mnohí si mysleli, že už bude vymenená, ale nie je vymenená. Je to vlastne ten RSS feed, ktorý v podstate je to, že obsahuje audiosúbor a informácie o tom, že čo je ten podcast a potom tie podcastové aplikácie sú v zásade čítačky týchto RSS feedov, len to sprostredkujú do nejakého používateľského rozhrania pre tých poslucháčov alebo používateľov tých aplikácií, ale ako keby ten základ je, že každý podcast existuje na RSS feede. Vieš, čo znamená aj tá skratka RSS, alebo nevieš? Áno, vedel som, ale zabudol som. Ja to viem, to pamätám, lebo RSS, tá technológia sa používala aj v novinách a podobne, ako skratka v nejakých médiách, ktoré pravidelne zverejňovali nejaký obsah napríklad možno, že dokonca aj denník sme, kde pracuješ, má nejaký RSS feed, to neviem, ale kedy si to vevy skrátka mali. Niekoľko Niekoľko zrejme aj tematicky oddelených, ale tá skrátka znamená Really Simple Syndication. Áno. A to je vlastne, že syndikovať znamená, že niečo skrátka publikuješ a niekomu to akože oznamuješ cez ten feed, čiže tam pribúdajú tie jednotlivé epizódy alebo články a teda. Čiže to RSS, to je to kľúčové pri tom podcaste, že to niekde akože chodí a môže to niekto odoberať, nie? Áno, ak, že úprimne o tom RSS, te... Ak sa bavíme o nejakom podcastovom biznise alebo podcastovom svete, tak to RSS je už, akože tí tvorcovia to chápu, robia, ale takmer tu už nie je debata. S sú skôr dnes debaty, uh, ktoré hovoria, že no ale chceli by sme to že rozšíriť, že je to pomerne, ako, ako si aj ty povedal, že uh, webinátom začali, on to v podstate, uh, myslím, že Dave Weiner bol ten uh, americký technológ, ktorý uh, si to založil a v podstate začal svoj blog publikovať a pridal k nemu RSS feed, aby keď ho chcel niekto že čítať, nemusel ísť do stále si jeho blogu pozerať, ale mohol si teda do svojej čítačky a, a pozerať si to. Ale dnes je tá debata o RSS feede, že no, je to pomerne obmedzené, nemá to ani žiadne transakčné mechanizmy, chýbajú nám tam nejaké metadáta, ktoré by sme akože chceli tam pridať, aby sme mali si mohli posielať a odozdávať viac informácií o daných podcastoch. Úplne, úplne, úplne jednoducho. že napríklad, keby ste vy ako agentúra spustili druhý podcast, e, ktorý by sa bol, ja neviem, bol marketing večery a, a, chceli by ste teraz oznámiť, samozrejme oznámite v tomto podcaste ľuďom, že á, chcete ho počúvať, ale ten, ten, RSS feed nemá v sebe tú možnosť, ako by povedal, že, á, že pod týmto autorom e, Basta Digital existuje ešte ďalší podcast že napríklad Apple podcasty ako platforma majú tú možnosť, že ja si môžem priradiť k jednému autorovi viac podcastov a potom v tej aplikácii to vlastne ľudia si môžu prekliknúť, ale napríklad Spotify toto nemá ani žiadne iné aplikácie, a, a, toto je napríklad jedno obmedzenie, druhé obmedzenie, na ktorom teraz akože viacerí pracuje, že A, že možno by bolo fajn odmeňovať tých podcasterov za tú ich tvorbu nejakými mikrotransakciami a čo keby tie mikrotransakcie boli priamo napojené na ten RSS feed, že musíme tam pridať nejaké tagy a experimentujú niektoré podcastové aplikácie s tým, že aha, dobre, tak pridajme tam, pridajme tam kryptomeny a poďme, poďme toto robiť, lebo je to najjednoduchšie z pohľadu toho, že je to celé digitálne. Mm. No, znie to zaujímavé, čiže takéto novinky som netušila, ani, že sa o nich uvažuje, lebo tá RSS technológia je naozaj stará a využívala sa na všeličo iné, okrem teda článkov a teda aj podcastov. No a väčšina podcastov, ktoré existujú, tak sú určené pre nejaké teda cieľové publikum, ale väčšinou sú to nejaké bežné, široké masy ľudí. No ale ja, mm, ja sa chcem s tebou baviť najmä o takých podcastoch, ktoré si mi pred chvíľkou spochybnil, že či vôbec existujú a to, že B2B podcasty. A ja pod tým vlastne myslím podcasty, ktoré vyrábajú nejakí profesionáli, ľudia z firiem a sú určené pre ďalších ľudí z nejakých iných firiem, čiže ja by som to nazval B2B podcasty, ty si mi hovoril, že také slovo neexistuje, ale stále častejšie vidím teda ľudí, ktorých poznám z tej našej marketingovej komunity, ale určite sú aj v iných komunitách, že uvažujú vlastne na tom, že si urobia vlastný podcast. No a je podľa teba takéto uvažovanie na mieste, že niekto v rámci svojej marketingovej stratégie začne, vy, začne vlastne vydávať podcast? Je to široká otázka, poviem na úvod, čiže potom ma ja zastav pokojne, keď budem dlho odpovedať. Um, tá, tá, tá vec, ktorú sme si rozprávali pred nahrávaním, bolo, že tá definícia, že B2B podcastov je, je pomerne taká, že... Ja som ju nezachytil, že nepoužíva sa, čiže pravdepodobne si ju vy, vynašiel minimálne pre tento trh. Um, a skôr sa rozprávame o nejakých buďže že níž podcastoch, ktoré sú že presne pre nejakých profesionálov, potom uh, existujú brandové podcasty, kde napríklad, že vymyslím si, teda Nike chce mať podcast o, o, o svojej firme, značke, brende a tak ďalej, alebo potom sú ešte že firemné podcasty, nejaká veľká spoločnosť chce vytvárať podcast pre svojich zamestnancov a nechce, aby pozerali videá na nejaké naučné, ale chce, aby im ušetrí čas, tak proste spravím akože podcast, ktorý je interný, len pre nich. No a tá otázka, že či alebo že kto má začať robiť podcast, je taká, že už dnes môže hoci kto zadarmo, z, z mobilu, veľmi jednoducho a dokonca ako keby, že takmer by som povedal, že až hneď, pretože tých podcastových hostingov, ktoré na, za ktoré sa dajú sa založiť podcast, nemusím si nič platiť, nejaké predplatné, tak to je možné urobiť takmer hneď. Čiže nie je tam nejaká že viazanosť, že ó, napríklad, že keď si chcem spraviť web, tak. Viac menej musím si kúpiť aspoň, e, keď si to chcem mať pod svojou doménou, tak si tú, tú doménu musím mesač, e, ročne platiť. Alebo keď to chcem mať v nejaké službe, že, á, že nechcem si to sám vyklikávať, ale chcem používať nejaký, nejaký WordPress na to, ktorý je trošku správovaný, tak tam je tiež ďalšie predplatné. A to podcasty zatiaľ, e, teda akože, že dá sa začať aj bez toho. Uh, samozrejme sú profesionálnejšie služby, ktoré poskytujú viac dát, analytiky alebo ja neviem, lepšie spravovanie reklamy v podcastoch a tak ďalej. Uh, ale z pohľadu tých ako keby profesionálov, tak viem o podcastoch, ktoré počúva 10, 20, akož desiatky ľudí počúvajú podcasty a pre tú spoločnosť, alebo pre toho človeka, kto ich tvorí, je to, je to že mimoriadne e, výhodné to, to robiť. A sú to ako keby dva pohľady, ako sa môžeme na to pozerať. Jeden je, že akože podcast je v podstate audioblog. Čiže akože môžem poňať podcast ako audioblog. Dokonca v tej pandémii aj na Slovensku vzniklo veľa takýchto audioblogov, kde proste, že detská sa nestretávali a proste začali robiť tým, že vlastne na SK podcasty mám databázu slovenských podcastov, tak 2020 a 2021 boli roky, keď na Slovensku pribudlo najviac nových podcastov a keď si sa tam pozrel, tak aj veľa firiem to začalo robiť, lebo dobre, tak čo budeme robiť a všetci to robia, tak poďme to aj my robiť. Mladí to začali robiť a bolo to vyslovene o tom, a čaute, doma sa nudím, robil som dneska toto a tak ďalej. Čiže akože vyslovene, že ten blogový formát. No a potom je ten ako keby vážnejší formát, čo je napríklad aj, aj, aj tento podcast, že aha, poďme sa baviť profesionálne o nejakej téme, ktorá zasahuje nejaké veľmi špecifické publikum a chceme im odozdať nejaké know-how a pravdepodobne ukázať, že vlastne my to know-how vieme alebo ho vieme ako keby získať alebo, alebo neviem, ty povedz, čo, čo má byť akože cieľom toho podcastu úplne a, a z tohto pohľadu, z tohto pohľadu e, si treba potom posledná vec, ktorú poviem, je len uh, uvedomiť, že aha, dobre, tak podcast viem ľahko vytvoriť a teraz, že je to pre mňa ten najlepší spôsob pre to publikum, ktoré chcem zasiahnuť, čo sa týka uh, distribúcie. Pretože akože vyrobiť podcast jednoduché. Dostať na ten podcast, akože dostať ten podcast k publiku, to už začína byť pomerne komplikované, pretože audio stále nie je, ako sa to hovorí, že first class citizen, na sociálnych sieťach napríklad. Na Google chvíľu bol a Google ho tiež vyradil, čiže teraz keď hľadáš audio cez, alebo podcast cez Google, kedy si tam bol taký akože a widget z Google podcastov, ktoré sa ťahalo a myslím, že minulý rok to akože oni odpálili a povedali, že, to nebudeme tam dávať a vlastne potom celé Google podcasty zrušili alebo rušia tento rok, je júnu a presúvajú to na YouTube Music. Ale čiže aj toto v podstate tým, tým podcastom um, akože nie úplne pridáva tom, tomu ako to šíriť, že keď sa aj rozprávame o tom, že aha, dobre, tak ako najlepšie promovať podcast, tak akoby aj čo prídeš k odporúčaniam, je že tak správ prepis do textu, alebo že tak vytvor si akože nejaké krátke video, ktoré ktoré si dáš na Instagram, Reels, TikTok, YouTube a to, alebo tak ďalej. Alebo nahraj to celé a daj to na YouTube a ľudia to budú pozerať a nejaká čas proste prejde si to počúvať alebo sprav si také tie, čo politici používajú, uh, bože, um, quote cards, kde máš proste obrázok človeka vedľa toho nejaký výrok, ktorý povedal, že a akože, to sú také pekné, myslím, že Forbes to často používa na, na svojich sociálnych sieťach a nejaká myšlienka z toho podcastu. Ale v podstate, že to, to audio sa ťažko šíri, tak tí tvorcovia to vždy pretransformujú buď do audia, textu, teda do videa, textu alebo obrázkov. Mm -hmm. no. Dosť si široko to celé popísal, teda musím uznať. Ja som ti hovoril teda o tom, že, že ako firmy uvažujú, že tá možnosť robiť podcast stále pre niektorých je taká, že nová, atraktívna, lákava. No a povedal si teda, že vy, vyrábať ho je relatívne ľahké, ťažšie je ho šíriť. No ale ja si myslím, že, že tam na začiatku by mala stať otázka najmä o tom, že dobre, podcast vie, vieme asi vyrobiť, ale že aký obsah tam vlastne budeme dávať. Nie je toto vlastne akože hlavná výzva. Tým že, tým, že ako tá technológia vlastne funguje s tými podcastami a spomenuli sme ten, tú syndikáciu a ten RSS feed a podobne, tak z toho podľa mňa sa dá tak trocha pochopiť, že uh, ideálne ten podcast by nemal mať dve časti alebo štyri a potom skončíme. Čiže nie je hlavná výzva vlastne mať nejaký premyslený obsah na dlhé obdobie, povedzme roka dvoch. Uh, aby som teda akože vedel, nemusím mať asi témy pojmyšľané na rok, dva, ale ideálne akože niečo udržateľné, čo znamená, že, že budem vedieť s tým chodiť v nejakých napríklad dvojtyžňových alebo mesačných intervaloch alebo častejšie. Dobre, Čiže tak. nie je ten obsah hlavná výzva vlastne? I, I... Áno, <sík> tá, tá, ale, ale zároveň si treba povedať, že nemusí byť ten podcast pravidelný, že podcasty môžu vychádzať aj ako uzatvorené série. Či napríklad môže si povedať neviem, nejaká veľká firma, že aha, dobre, tak teraz poďme spraviť akože podcast na akože osvetu aj o svojom brende a, a tak ďalej. A správame len akože 12 dielov toho, vydáme to v nejakom trojmesačnom okne a potom... Keď myslíme si, že to bude mať pre nás dobrú návratnosť, tak sa môžeme k tomu vrátiť. Um, a to je to ako keby to, je to komplikovanejšie. Uh, ako keby, že ľahšie je, presne ako si povedal ty, že aha, dobre, tak poďme si pom idem si premyslieť nejakú tému. Uh, asi máš v hlave aj cieľovku, lebo však to veľmi súvisí. Aha, dobre, takže tu mám cieľovku, chcem ju zasiahnuť s takýmito témami prečo volím podcast a nevolím napríklad akože videoblog, je, že aha, dobre, tak pravdepodobne sú to, že to mladšia cieľovka, sú to ľudia, ktorí sú pomerne zanepráznení, aby ešte pozerali video, tak to akože ľudí odradí. Tý e, uh, poviem len štatistiku, že, uh, čo, čo, vychádza z, z, z TUMIUS preskumu, uh, prieskumnej agentúry z minulého roka, ktorí hovorili, že aha, dobre, tak tá, ten, ten prototyp poslucháča podcastov je, že, že, že mladý človek do 35 rokov uh, pravdepodobne má rodinu, prácu, je pomerne zanepráznený, žije najmä v meste a ak, a to, toto sú akože, toto je, že gro podcastových poslucháčov. Čiže ak sa ti tvoja cieľovka prelína týmto, tak pravdepodobne ten podcast môže byť pre teba dobrý, lebo tí ľudia si to zrazu môžu pustiť, ja neviem, majú rodinu, tak pri kočíkovaní, alebo e, pri, pri upratovaní doma, alebo pri cvičení. Robiť to pravidelne je z jedného z e, ako keby z jednej strany ľahšie, pretože e, máš tu ako keby pravidelnosť a ľudia si zvyknú na pravidelnosť. To vidíme aj my v médiách, že akože pravidelnosť, na ktorú, na ktorú ľudia, akože, čo sú tie pravidelné úseky, ktorým rozumejú, je, že denne, týždene a potom všetko je, že jedno. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com lomka newsletter. Ja mám tam ešte jednu takú vec, neviem úplne, ako do tej otázky vlastne akože vložiť, ale čo ma niekedy obmedzuje vlastne pri tom, že mám tému, a aj viem teda o tom niečo zaujímavé povedať, ale niekedy ma ten audio formát vlastne obmedzuje v tom, že, že potrebujem ukázať nejaký graf alebo že musím opisovať niečo, čo by som za dve sekundy proste ukázal, keby som mal napríklad webinár. A pri tých firmách to tiež hrá podľa mňa rolu, pretože... Ja si myslím, že, že veľa ľudí uvažuje nad tým e, formátom podcastu ako nad moderným formátom a možno, že nejaký webinár a niečo, to už je také, to sme tu mali cez pandémiu a to je vlastne akože staré. E, sú možno, že aj nejaké iné veci ako články, napríklad mm. to takisto už dneska podľa mňa malo kto považuje za nejaký extra moderný formát e, v marketingu. No a ten podcast znie tak moderne, no ale že ja si myslím, že pri tom uvažovaní nad podcastom je aj toto dôležité zvážiť, že zrazu je proste človek obmedzený len na ten hlas. Fakt, že nič nemôžem ukázať, všetko musím opisovať. Toto je podľa teba, uh, že ako dôležité to je pri tom rozhodovaní, alebo stretávaš sa tiež s tým, že, že musíš niečo opisovať slovami, by si to ukázal rýchlejšie? Um, Áno, akože čo, keď ja nahrávam podcast alebo vidím, že niekto nahráva podcast, tak je tam veľa gestikulácie. <coughs> Pardon. Je, je tam veľa gestikulácie tí ľudia uh, občas akože, presne, že povedia niečo a, a stáva sa to aj, že podcasty, ktoré začali ako audio a prešli potom na video, tak v nejakom momente sa zabodnú že majú gro tých poslucháčov v podstate akože cez audio a začnú niečo akože hovoriť, že, že ty sa tváriš tak akože vtipne, že, ale ja to počúvam, že, že ja viem, že teraz máš akože aj video k tomu pridané, ale že porozprávaj mi to. Čiže ako keby automaticky ako tam pribudne ten rozmer tých kamier, tak sa zvykne zabudnúť na to audio. Ale to audio je, je, je veľmi dôležité, alebo dobré v tom, že vie udržať tú pozornosť. Čiže ako keby vec, ktorú by sme mali povedať, je uh, zo všetkých formátov, ktoré akože existujú, tak podcasty majú ten, ten finish rate, že bezkonkurenčne najvyšší. A vidíme to, odkedy sa to začalo riešiť, myslím, že Apple tú metriku niekedy v roku 2018 19 e, tak začal, začal, sa viac aj o tom rozprávať. Potom to pridal aj Spotify, je, že akože dobre, koľko ľudí, ktorí začali počúvať podcast, napríklad tento, ho dopočúva. A takmer univerzálne e, tá dopočúvanosť je, je 80-85 plus percent e, pri podcastoch čo je taký nejaký akože benchmark, priemer a, a, keď sa k tomu číslu akože vraciam alebo sa pozriam, že ako je to v iných krajinách pre iné typy podcastov, tak, tak sa to drží. Na webe, napríklad, že v spravodajskom webe ko, tá, takže že koľko ľudia prídu, že otvorím si článok a dočítam, alebo dokonca len doskrolujem dokonca, tak to sú, to sú akože mizivé percentá, 10, 15, 20, keď je niekto akože super. Pri YouTube videách, keď sú že veľmi úspešné, úspešné YouTube, YouTuberi, tak ti povedia, že á, 40% mám akože dopozeranosť, ten, ten, akože, mm -hmm. ten rate, čo je akože úplne že brutálne. A, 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 a hovorím, že pod, pri podcastoch je to dvojnásobné, čiže akože tú pozornosť vieš udržať dlhšie a zároveň je tam, ja, ja sa trošku hnevám, že tých výskumov aj v zahraničí aj u nás nemáme viacej, iba pár som ich videl, kde napríklad, že porovnávali, dobre, tak dajme, správe, poďme s nejakou kampaňou do rôznych typov médií, televízia, rádio, sociálne siete a tak ďalej. Tá istá reklama, podcasty. A bol jeden prieskum, výskum robený v Spojených štátoch minulý rok. Myslím, že Cumulus Media to robili. Som zabudol, ktorá značka. A tam im vyšlo, že podcasty a potom hneď rádio boli v podstate v tej metrike brand Recall, najvýhodnejšie, že ľudia si to najviac pamätali, najviac času trávili s tým napríklad oznamom a e, bol to dokonca e, najvýhodnejšie cenovo, že ako keby, že keď si porovnali, že aha, dobre, tak koľko e, za ten time spent e, s tou ako keby značkou alebo reklamnou časťou sme minuli, tak to bolo bezkonkurenčne najnižšie číslo aj preto vlastne, lebo je to nový formát, tie značky alebo sa do toho moc nehrnú, tak, tak to nehovoria. Ale to vlastne hovorí aj o tom, že akože v formáte, že akože vie to chytiť, udržať tých ľudí a keď sa to niekto začne počúvať, tak pravdepodobne dopočúva. Mm -hmm. No, tak povedali sme o tom, že ako ťažké alebo ľahké je začať s podcastom, keď nad ním uvažujú firmy. A možno, že sme troška náčetli aj to, že čo sú také časté chyby v úvode, riešiť, či je to vhodný formát, a či máme vlastne obsah. No a mm, na čo sa podľa teba treba pripraviť z takého technického hľadiska, keď ideme robiť podcast? Ty si povedal, že dá sa robiť aj na mobil, ale štandardne to asi na mobil veľa ľudí nerobí a firmy to boš. Takže čo sú také tie veci, čo možno, že si niekto neuvedomuje? Um, na, na mobil dokonca nahráva aj jeden z najpočúvanejších podcastov na svete, New York Times, keď má reportérov v teréne. Uh, tak uh, uh, im hovoria, že aha, dobre, tak nedáme ti veľký mikrofón, aby si si nosil akože so sebou, ale stačí, ak máš proste nejaký buď iPhone, alebo nejaký iný smartfón tej vyššej triedy a tie majú, že veľmi dobré mikrofóny. Čiže ako keby aj my, keď máme, že aj, aj z osmečka, aj, aj iným ľuďom radím, že keď máte, že chcete s niekým na diálku nahrávať alebo v teréne, tak dať si, a ja som tak No ne, že počas pandémie, keď som, som potreboval cestovať, som veľakrát nahrával, že som si dal proste, že knihy, alebo keď som bol na hoteli, proste vankúše niečo, na to som si položil mobil, dal som si ho do lietadového režimu, len na mikrofón som nahrával a potom vlastne v tej postprodukcii to spravili tak, že tí posluchači nemali šancu uh, rozpoznať, že to bolo proste, že nie, že z, z mikrofónu väčšina poslucháčov, akože vždy sa nájde tých 5% audiofilov, mm -hmm. ktorí to akože, počúvajú. Samozrejme, nehovorím, že toto je odporúčanie, ale, ale vravím, že dá sa to týmto štýlom robiť. Dnes už je tá výhoda, že je aj v Bratislave pomerne veľa podcastových štúdí, dokonca aj v malých mestách, kde sa to dá začať. Čiže ako keby tá technika podľa toho, či niekto chce do toho investovať, robiť to pravidelne um, viem o firmách, ktoré si vlastne spravili, že, á, že keď ideme vlastne uh, poďme túto zasadačku prerobiť, aby z toho mohlo byť aj ako keby improvizované štúdio, mm -hmm. buď akože video alebo podcastové, len tam dajú akože pár trochu peny, aby to tlmilo zvuk, koberec a niekde v za, za um, zavretý zavreté sú 2-3 mikrofóny uh, s nejakým akože, roadcasterom, na ktorý to môžu akože, nahrávať na ťuk-ťuk akože, a nemusí sa akože, veľa toho nastavovať. Um, a potom, čiže tá technika je pre mňa akože, menej dôležitá, ako potom tá dramaturgia toho podcastu alebo toho, že aha dobre, tak aké témy budem riešiť alebo že aký budem robiť ten podcast. Lebo tam sa potom dostávame k tomu, že aha, že my máme teraz rozhovor, ale pokojne by mohol byť tento podcast aj, že ty sa akože postavíš pred kameru a rozprávaš akože priamo do kamery, že a tak vítajte a tak ďalej. A sú také podcasty a sú veľmi úspešné. Um, napríklad Hardcore History podcast, neviem či poznáš. To je, to je pán, zabudol som jeho meno, on nahráva tým, 4- alebo 6-hodinové podcasty načíta si nejakú tému, neviem, napríklad, že e, nejaké vojny, alebo že Cezár, alebo tak ďalej, sadne si a proste že akože 4 alebo 6 hodín rozpráva o tom pre poslucháčov. A je to, že je to, je to, je to brutálne, milióny to počúvajú, ľudí, je to, je to veľmi dobré a, a, a pritom by si akože nepovedal, že aha, ale tam nie je žiadna interakcia, ale je to proste akože taký pán historik, ktorý vie veľmi dobre o tom rozprávať. Mm -hmm. No, možno tie technické uh, problémy, alebo tie technické požiadavky nie sú to najťažšie prekonateľné, ja sa tomu najťažšie prekonateľné, ja sa tomuto dlho uh, vyhýbam, aby sme to riešili interne, pretože to, čo si možno firmy neudomú, že s tým, že techniku nakúpiť je jedna vec, to je konec koncov aj tvoja firma, myslím si, že také služby poskytuje, že dokážete nejaké štúdio vybaviť niekomu a podobne, ale za tým je nejaký ďalší človek, ktorého musí vedieť tú techniku ovládať, väčšinou to teda ne, nebude úplne každý a musí to vedieť potom postrihať a tak ďalej. Čiže s tým je niekoľko, akože profesí, ktoré tam potrebuješ, pokiaľ nie si nejaký super talent na to, že si postrihaš to sám a podobne. Nehovorím, že to, že to odporúčam, že ísť do tohto. Um, Ale robia som, to tak firmy, máš pravdu. Robia že? to tak firmy, my sme s kolegom aj za pár firiem aj, aj iných médií zaučali, že ako to robiť a, a, a potom vlastne pre niektoré produkujeme ten podcast, že čo vytvorí sa a tam akože sa stáva, že tí ľudia presne, že nerobia s tým každý deň, raz za týždeň to idú robiť a proste občas sa stane, že a zlo sme to nahrali a už sa to nedá vrátiť, akože, Už už dá sa trochu čarovať s tým zvukom, ale ak niekto že prepáli audio, tak e, ani akože najnovšie nástroje umelej inteligencie to nevedia no, e, no. tú Slovenčinu upraviť. My sme, my, my, sme my sme raz nahrali bez mikrofónu, že iba na jeden, alebo tak to nejak bolo a to teda nebola to dobrá kvalita, a, ale na druhej strane, keď som si predstavil, že, a to bol zase rozhovor s takou hostkou, som si predstavil, že ale nahrávať to znova, že to sa mi teda akože fakt, že nechce, lebo to už ani nebude ono, to už vie vlastne, od, všetky odpovede som počul, to znamená, neviem sa tvári tak zaujato alebo tak, čiže áno, tieto fely sa tam môžu stať. A ty si spomenul ešte také veci, že, že nejaká dramaturgia, ja často vidím to, že možno, že si niekto neuvedomuje, že to musí mať nejaký scenár. To znamená, že sa musím na nejaký, keď to bude rozhovor, musím sa naň pripraviť, spraviť si možno nejaký research. A keď to bude monolog, taký, také som tiež už absolvoval, tak som musel vedieť, čo budem hovoriť, lebo toto náš kolega z Vukar mi raz dal taký kompliment, že ty kokos, že ty si nový, že 30 minút v kuse hovoril bez zastavenia tak som povedal, hej, lebo som na tú istú tému mal webinár, viem tie témy, rozumiem tej téme, ale že príprava na to trvá proste niekoľko hodín. Čiže e, takéto veci možno e, tiež si možno nemusí niekto uvedomovať. To s tým, že to je dlhodobý záväzok, ty si mi vlastne e, tak trocha vyvrátil, že dá sa robiť aj nejaká séria alebo pečasti na tému HR marketingu a potom budeme mať pečasti o -e, bla, bla hej, čiže môže tam tých ľudí striedať. E, často si možno niekto nevedomuje, že už aj zorganizovať to, že volať tých hostí, ako ho budem volať a musí mi niekto napísať, po čo keď to odmietnú. Čiže aj takéto asi sa deje, alebo že treba s tým počítať. Áno, napríklad, že to je, to je, tá, to je tá, vec, ktorá prišla vlastne taká pred tými 6 7 rokmi trochu ako keby inovácia do toho spravodajského myslenia, teraz myslím a potom sa to, že preklenulo ďalej a vidíš už dneska podcasty na tým normálne uvažujú. čo, je, čo sú príklady aj veľa podcastov na Slovensku a je to, je to napríklad, že česky, keď sem prídu nejaký českí podcastoví experti a pozrú sa na slovenský trh, tak vždy sú z toho takí že akože smutní, že tu viac ľudí počúva podcasty na obyvateľstvo ako, keby, ako v Česku na Slovensku a, ale tá, tá, tá ponuka tých podcastov sú, že všetko rozhovorí a dokonca, alebo takmer, že akože tie úspešné a, a, a veľa z nich je ešte dokonca tak, že sú to že dvojice, prípadne trojice, ktoré sa nemenia, že nemajú tam ako keby hostia. Ale to, to som sa chcel k tomu dostať, že napríklad, že my keď sme začali v denníku Sme robiť 2017 Dobré ráno, tak sme sa inšpirovali vlastne denníkom New York Times, kde oni vlastne prišli s tým, že aha, každý deň tam má nejakého externého hostia, to je presne že logistika a tak ďalej, že poďme si zobrať akože niekoho z redakcie a potom sa tam vlastne rotovali tí tí uh, novinári, to isté sa vlastne deje v smečku, aj keď teraz už sú tam občas akože externí hostia, ako narástol ten tím, ale v podstate, že ty by si tiež mohol mať teoreticky tento podcast a vieš o viacerých podcastoch aj z marketingu na Slovensku, ktorí sú, že mal by si namiesto mňa kolegu, a každý týždeň by ste si dali nejakú inú tému a rozprávali by ste sa tí istí ľudia o tej téme. A pravdepodobne by to malo plus minus také publikum, ako má tento podcast teraz, prinášalo by to no, tam ten, rozmer. Tam je ten záväzok, že robiť toto interne znamená, že ty musíš ten obsah vytvoriť. Keď robíš rozhovor s niekým, tak minimálne polovicou sa na tom podiela, ak neviacej ten host podľa toho, kto je ako ukecaný, ale proste že tak ty to smeruješ možno tými otázkami, ale že, že ten host tam prináša veľa hodnoty, ale keď zrazu akože to má vznikať interne a povedzme, že len dvojica a teraz si predstav OK, tak nie som uh, Gáborik s Valábikom, že dokážem akože rozprávať o celej svojej kariére a takisto si volajú hosti, lebo by to bola nuda možno, ale že robiť to tak, že dvaja ľudia a stále prinášajú niečo zaujímavé to, je, to je obrovská výzva, že stále, stále, stále. Ok, ja mám možno ten akože spravodajský pohľad, že vlastne stále pracujem v médiu a tam sa to, tam sa to melie proste, v podstate ten základ je, že nasávaš informácie a potom ich podávaš ďalej. Um, v tom v tom, ale veď aj ty si tu mal, som videl niekoľko vid, epizód tohto podcastu, keď si tu mal kolegov ano, rôznych ano. a rozprávali ste sa o e, reklame, alebo o Google, alebo o nastavovaní kampaní a tak ďalej a to je presne, že čisto teoreticky by si ich mohol, keby si ich akože všetkých, čo máš, e, kolegov na niektoré akože, k, e, témy, ktorým sa oni venujú, tak tiež by si to vedel, že rotovať možno aj, by som povedal, čo 7-8 mesiacov sa Áno, ale príprava tam je aj tak nevyhnutná. vieš, len tak z, z fleku. Ja mám niekoľko tém, ktoré keby si ma ty zavolal do ne, kliku alebo kdekoľvek, hmm. mám niekoľko tém, o ktorých by som vedel rozprávať, keby si ma zobudil o jednej v noci a úplne budem zaujímavo aj kompetentne rozprávať, okay. ale tých tém nie je veľa. vieš, že proste takých, kde som fakt, že úplne doma a že neprekvap, ma žiadna otázka, viem o tom polemizovať, ale že proste nosiť nové zaujímavé, tak to, to je výzva podľa mňa. Čiže už sme to zdôraznili viackrát, že ten obsah toho, že to nie je len také, že, že si sadneme na pive a čo máš nové a ako deti a tak, ale... Musí tam byť skrátka nejaká hodnota, bez nej to nejde. No a po, po, šekudne, povedz si k tomu, zareaguj. K tomu, k tomu by mi ešte napadlo, že vlastne, keď sme sa o tom rozprávali, tak mi, tak mi napadol ten formát, že keď aj firmy uvažujú nad tým, akože podcastom, tak uh, uh, uvažujú, aha, dobre, tak akože musíme tam mať niekoho, nejakú tvár od nás a potom, že dobre, a kto bude, ako keby, robiť, uh, kto bude ta, ten druhý človek, lebo chceš to mať dynamické, tak to musí byť rozhovor a Uh, uh, veľakrát sa akože stane, že uh, tak zavolajme si že nejakého moderátora uh, a vlastne veľa tých televíznych moderátorov máva takéto bokovky, že vieš si ich akože stiahnuť, dohodnúť sa s nimi mnohí chodia uh, moderovať konferencie, nejaké eventy a tak ďalej, čiže nie je tam problém ale vieš k tomu teoreticky pridať aj ten rozmer, že, aha, dobre, tak môžeš si zavolať nejakého že bežného moderátora, alebo si vieš zavolať niekoho známejšieho. Vlastne to známejšie meno ti tiež môže uh, ako keby pridať, že automaticky tam vbuduješ distribúciu do toho podcastu len tým, že tam zavoláš nejaké akože známejšie meno, uh, ktorý tak sa so bude na tom podielať. Mm -hmm. Naš pravdu. Ja som si všimol, že pri tých podcastoch, ktoré ja by som nazval b podcastami, ale môžeme ich volať aj niž témy v biznise, čo ja viem, že častokrát v nich vystupuje nejaký C-level človek, founder alebo proste niekto z vedenia a tak, čo mi príde také zaujímavé, lebo na veľa iných marketingových aktivitách tej firmy sa väčšinou také, takéto šarže nepodielajú, hej, že nepíšu články na firemný blog alebo niečo také. A ja keď som sa nad tým zamýšľal, tak som si povedal, že tak buď to môže byť akože egom toho človeka, že tak keď budeme mať my ako firma podcast, no tak ja tam chcem byť, zkrátka som siloveľ človek, ja budem ten, čo bude na pravidelnej báze mudrovať svetu nejaké informácie, ale teda čo si myslíš ty, že čím to môže byť, že hlasom značky chce byť ten človek alebo ego alebo čo? Tak to treba povedať, že je to taký, že sen komunikačných oddelení v tých firmách, že ak vedia niekoho z, z, akože z toho najvyššieho manažmentu na niečo takéto presvedčiť a má k tomu má k tomu nejaký akože vzťah, tak je to vždy, že aha, máme tam vbudovanú autoritu, máme tam vbudované know-how, pretože ten človek pravdepodobne tam pracuje alebo v tom uh, in, in, biznise nejaký akože čas, vy o tom rozprávate, takže prináša tú svoju, svoju autoritu, napríklad um, takto má Amazon, uh, Web Services, AVSCO, má tiež podcast, kde vlastne ten šéf CTO má akože svoj podcast a robí, akože, dokonca, že on robí rozhovory, s inými ľuďmi, ktorých si volá o technológiách a tak ďalej. Je to veľmi pútavé, je to super, on je, on je výborný. E, dokonca to isté má aj, že CTO myslím, že Microsoftu, dokonca tej ich... No, e, ono výzie. sa to deje aj na Slovensku, ale že to je na tom pre mňa to zaujímavé, že, že akože zosumarizujúc trocha tie predošlé veci, že sme sa bavili, tak trochu mi z toho nejak tak vyplýva, že ten formát je proste pre tých C-level ľudí atraktívny, lebo majú pocit, že skrátka level človek väčšinou nie je niekto, kto nastúpil včera, ale že majú pocit, že, že majú čo odovzdať. To, to, je presne to, že keď niekomu, akože keď sa niekto spýta ich nejakú biznis radu, hmm. tak radím mu porozprávajú, lebo už majú nejaké skúsenosti a tak ďalej. Ten formát na prvý pohľad vyzerá, že však si sadnem a budem hovoriť. Však, ano, akože prirodzene som šarmantný, lebo som proste silevel, mám nejaké sebavedomie, lebo som si level a tak ďalej, tak ďalej, čiže nebudem sa hambiť, že zo sebou nesie veľa takých, e, takých vlastností tento formát, že vlastne tých si level ľudí plná priťahuje. Netreba sa veľmi pripravať, stačí niečo porozprávať, ľudia ma budú žrať a tak ďalej, tak ďalej. A možno, že to akože preháňam, len mne to tak trocha z toho vlastne akože vyplýva. Je to podľa mňa pre nich že taký lightovejší formát, je to, je to niečo nové, čiže akože automaticky ich to veľa z nich podľa mňa že aj počúva tie podcasty, pretože akože naozaj, že tí, tí zaneprázdnení ľudia počúvajú podcasty, čiže možno im to na nejakom leveli aj, aj imponuje úplne, že toto je len tak, že teoretizujeme obidva, ja nevidel som akože, ne, žiadny, žiadny výskum o tom, čiže neviem to podložiť e, nejakými dátami, ale e, podľa mňa, že to sú tie faktory, ktoré sme spomenuli, že aha, že nemusíš byť na kamere, alebo aj keď si na kamere, um, a myslím si, že, že zrovna ten CTO Microsoftu to robí s, s hostiami na kameru a to je naozaj, že z domu a že nie je to vôbec, tá produkcia je pomerne, akože, by si povedal, že to je nejaký len uh, tuto, akože, stredoškolácky youtuber, ktorý si to robí akože, doma v garáži, v obrovských sluchadlách pozera na nejakú webkameru, nie je to akože, kvalitné, ale úplne v pohode to funguje, pritom akože to človek, ktorý by si mohol akože, zaplatiť veľkú produkciu, štúdiu a tak ďalej. Len potom by to ako keby zrazu z nejakého konička prerastlo do vyrábania akože, televíznej relácie a kým je to akože, držané v tých intenciách, že až, akože, je to len rozhovor a, a nie, je to, nie je to ako keby prísne štruktúrované a môžem si tam dovoliť aj uh, uletieť v zmysle, uh, že nemusím teraz povedať nejaký príhovor za 5-10 minút, tak uh, áno, tí ľudia, myslím, že prirodzene akože, čím vyššie si v manažmente, tak viac radi rozprávajú tak sme sa zhodli podľa mňa. No, spomínal si nejaký, že 6 hodinový podcast a tieto B2B podcasty v odzovkách asi také dlhé nebývajú. Som niekde počul, že do 30 minút nech je, my to niekedy prekročíme, je to, bude to asi aj ten, tento diel, vlastne trochu dlhší. Ale že existuje podľa teba nejaká ideálna dĺžka pre také niečo, alebo... Akože konkrétne pre B2B? Um, no nevolaj to b 2 lebo neveríš, že sa to tak volá. Neverím, neverím. No no, prém, tak, <laughs> tak to, a ty si to tak nazval, že ja to rešpektujem. Firemné podcasty, <laughs> že, čo sú akože o pracovných veciach, neviem, ak to mám inak definovať, tak čo, mali by byť krátke, alebo je to jedno? Uh, ja keď dostanem túto otázku, tak vždy poviem, že je, je, to, je to jedno, pokiaľ je to pútavé naplniť to tému, a ak to vie naplniť tému za 15 minút, super, a ak to vie naplniť tému do, do hodiny, Samozrejme je fajn sa držať, že aha, dobre, tak nastavím si, že chcem mať nejakú akože, dĺžku, lebo tam je to v podstate potom o tom publiku, že aha, to publikum si zvykne na nejakú dĺžku uh, uh, toho podcastu, čiže poviem príklad, že my, my v klik nahráme, že ho, ho, CC a hodinový a ak občas uh, nahráme, že kratší, lebo neviem, nestíhame alebo niečo, tak veľa ľudí nám napíše, že Altecas, takže som si vyhradil ten čas na to počúvanie. Čiže aj keď máš malé publikum a, a naučíš ich presne, že aha, dobre, je to 30-40 minútové a teraz to nejak extrémne buď málo alebo veľa prekročíš, tak akože môžu sa akože ozvať nejaké také, že aha, že toto je, toto je akože, nie, nie som úplne, nebol som na toto pripravený. Čiže skôr je to také, že chcem si dať nejakú dĺžku, ktorej sa budem dlžať, držať v tom akože podcaste ale zároveň je tam nejaká tá flexibilita, že á, dobre, ale teraz máme že hostia, ktorý naozaj vie o tom rozprávať, že dobre, myslím si, že nám to, ak, že je to dobrý flow, v tom rozhovore tie informácie sú zaujímavé, si myslím ja ako moderátor pre to moje publikum, tak idem ďalej a často sa stane, že uh, počuje, že počúvam podcast a ja rozhovor a povie, že, á, že pokračujem v ďalšom diele, lebo to bol taký super host, že sme si to akože rozdelili na dva. Um, uh, či to tiež môže byť akože, jeden akože z prístupov. Ja som fanušik takého toho viac um, držania sa toho formátu plus mínus, ale potom máš akože aj podcasty na Slovensku, ktoré sú populárne, ktoré sú že dvoj, trojhodinové, akože rozhovory a a, v podstate to berieš ako, ja to tak nazývam, že to sú tie víkendové ranné talk show, ktoré sme volá kedy počúvali v rádiu a stále sú akože pomerne populárne, kde tam presne, že nejaký známy moderátor si zavolá nieko a rozprávajú sa občas akože k veci, občas tam ide hudba, občas sa rozprávajú o počasí, ale máš tam dva známe hlasy, alebo jeden známy hlas a človeka, ktorý niečo zažil, alebo niečo vie povedať svetu, tak v podstate akože počúvaš to, to celé dopoludňa, proste príklad mojej mamky, že tak počúva proste rádio a... Taký Boris Filan, hej? Ale... no, napríklad. <laughs> no, mm... E, musíme sa už dostať pomaly ku koncu a mňa ešte zaujíma jedna taká vec, čo sa týka vlastne merania tohto celého, pretože firmy, keď niečo robia, tak to radi merajú, aby vedeli, že či to vlastne má zmysel v tom pokračovať. No a e, ja keď som videl, že aký je úroveň vlastne štatistik pri podcastoch, zvyknutý z digitálneho marketingu vidieť hrozne veľa veci, tak som bol taký, že OK, tak asi to niekedy v budúcnosti bude toho viac tam. No a e, pre mňa také naj výpovednejšie meranie, okrem teda toho, keď vidím, že koľko ľudí vlastne to počúva, tak je také prekvapivo, že mi občas niekto povie, a že spočula som váš podcast, je to nejaký potenciálny klient, alebo boli sme minule na východe za našimi klientami v Košiciach a povedali, že však sme počuli v marketingu vôbec, tak vždy mi to tak, že jasné, že super, teším sa, že mi to tak zalichotí, ale to nie je to moc sofistikované. Čiže aké dáta vlastne o podcaste môže firma očakávať, že uvidí. Jasné, no tak tie základné sú akože počet e, prehratí na diel, alebo že, že teraz vydáme tento diel, ten dosiahne nejaký počet prehratí na podcastových platformách, plus, e, vy to myslím, že dávate na YouTube e, vaše agentúry, čiže to je plus, akože sú prehratia, pretože YouTube má, na rozdiel od Spotify neposiela do tej, podka a, do tej hostingovej služby tie informácie, že, á, že prirátaj si týchto Pardon, týchto 5, 10, 15 tisíc prehrate ešte k tomuto podcastu, ale akože musí si to akože ty spraviť akože ručne. Čiže to je tá základná metrika. Vola, kedy sa to ešte rozlišovalo medzi že prehratia a stiahnutia. Stiahnutia vlastne to bolo to pôvodné, s ktorým prišli Apple podcasty veľmi, veľmi dávno, pretože... Uh, a mobilný internet bol uh, drahý a ľudia v podstate za, v tých prapočiatkoch podcastových si stiahli podcasty a tak ich počúvali, že stiahol som si to do iPodu, vtedy ešte a išiel som niekam a vtedy som si počúval podcast. To ja v lietadle tak robím niekedy. Že... Alebo presne, že, že v lietadle vieš si to vlastne aj na Spotify spraviť, ale potom prišlo vlastne Spotify, tie, tie paušály mm, sú pomerne akože výhodné. Špeciálne v Európe, nebavíme sa o Spojených štátoch alebo ja neviem, Afrike, kde to ešte stále, stále pomerne drahé. Uh, tak vtedy máš akože že prehratia a napríklad minulý rok uh, myslím si, že sme si o tom aj písali uh, už aj Apple pristúpil k tomu že bude vypínať nejaké automatické stiahnutia, alebo vlastne keď, uh, ja neviem, že ty by si chcel ako uh, agentúra ísť do nejakého podcastu a dať tam uh, reklamu a ten podcast by ti povedal, že no že 30% tých ako keby celkových stiahnutí bolo na Apple a teraz ty nevieš, že či tých 30% bolo, že ale aj aktívnych vypočutí. Na Spotify vieš, lebo Spotify to streamuje a um, má to, že po 60 sekundách, e, za e, zaloguješ, aha, dobre, toto je prehratie, plus tam vidíš, akože tu dopočúvanosť, pekne, akože graf na jednotlivú epizódu, ale pri tých Apple podcastoch bolo, že no, dobre, tak e, e, bolo to ťažšie vypo, vypovedateľné, lebo sa keď si začal sledovať nejaký podcast, tak sa automaticky stiahoval a bol tam také, že a keď ti pribudali poslucháči, ale ubudali ti zároveň, tí starší, tak si to nevidel na štatistikách, lebo tá aplikácia to stiahovala. A minulý rok vlastne v septembri, oktobri prišla nová verzia Apple Podcast aplikácie, ktorá povedala, že nie, keď nebudeš počúvať tri diely, tak to vypneme, to stiahovanie. A Nastalo také vytriezvenie aj pri mnohých veľkých podcastoch, opäť toto je viac vec v Spojených štátoch ako u nás, kde to Spotify je, je dominantnejšie spolu s YouTubeom pri počúvaní, že um, tie e, viaceré populárne podcasty akože strátili veľké množstvo e, publika, ale nechceli o tom rozprávať, lebo mali tam predané reklamy, čo je akože fascinujúci príbeh sám o sebe, ale to je jedno. Čiže a vieš si vypočuť e, prehratie na diel, vieš si povedať, že aha, koľko z toho percent bolo na jednotlivých platformách, čo je užitočná napríklad informácia, alebo vieš, aha, dobre, tak e, ak mám veľa ľudí na Spotify, e, tak vlastne Spotify ti poskytuje ešte z toho publika, ktoré počúva na Spotify demografiu, čiže tam vidíš e, koľko mužov, žien, e, jednoducho a ďalšie pohľady. Aké, aké asi nie. A potom e, áno toto už tá podcast hostingová služba ti vlastne ukáže, že aké, uh, aké m, zariadenia to počúvali, koľko prehratí bolo cez podcast aplikácie, koľko bolo cez web. Uh, vlastne vydávate ten to podcast na váš web a ja si viem ísť vypočuť každý diel aj na vašom webe. A potom uh, z tých ako keby ten finish rate, ako sme si hovorili, potom vieš si pozrieť, že aha, dobre, tak uh, vydáme. Po, a potom potom sú tam akože také by som povedal, že triky veci. Uh, najmä akože z pohľadu, že keď sa chceš baviť, že aha, dobre, tak teraz ja chcem, ja chcem uh, ísť neviem, uh, svoj brand dať do nejakého iného podcastu. A teraz, že sú tam dve veci, ktoré si treba uvedomiť, že v tom mesi... napríklad, že berieš sa to mesačne, dobre, že napríklad, že budeš mať nejakú... Aký, aj, čo je nejaká značka, čo máš rád, napríklad Apple, dobre, alebo tým, neviem, čo je tvoja Môže byť, značka. môže byť. Dobre, tak Apple bude podporovať tento podcast v, v mesiaci e, marec, dobre? A e, do, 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 do tých dielov dáš akože e, e, reklamu na, na Apple, ale zároveň v tom mesiaci sa prehrávajú staršie diely e, tých podcastov. Čiže potom, že ako keby rozlišuje,š že koľko je na tých nových dieloch a potom sa pozera, že aha, dobre, že síce priemerne na diel máš vypočutie alebo prehratia nejakých 5 tisíc, 10 000, ale potom keď sa pozrieš na metriku, že dobre, ale koľko to je unikátnych poslucháčov, tak to je viac. A to je presne preto, že aha, niekto si vypočuje dva diely, niekto si vypočuje tri diely, niekto si vypočuje len jeden diel. Veľmi podobné akože mm -hmm. s webovými metrikami. Áno, áno. Z tých, čo si nespomenul, tak ešte počet subscriberov tam myslím, že pribudlo nedávno. Počet subscriberov je taká zvláštna metrika, že že takmer nič neznamená. Mne to prišlo akože relatívne veľa v našom prípade. Okay. A no a tiež... Takže môže to, byť, môže to byť veľa. Viem o podcastoch, ktoré majú že 10 tisíce followerov, lebo je ľahké na, na Spotify si dať follow, ale potom vlastne to takže ísť prehrať, že a prehrať sú už v tisícoch. Čiže vlastne tam, že v, nie je tam nevidel som niekoho ešte reálne dokázať koreláciu medzi tým, že naberú sa ti odberatelia alebo sledovatelia a koľko budeš potom môcť očakávať mať ja, To prehradit. je tak asi všade, lebo aj pri newsletteroch máš, že odberáš ich 15 a čítaš 2. Vieš, že to je asi, že a ja opäť to do toho sveta B2B načriem, že tamto je asi bežné, že ty si to akože subscribe že aby ti to neušlo, ale takmer nikdy nie je dobrý nápad počúvať tento podcast, lebo je dlhý, alebo je nudný, alebo je vlastne akože opäť v tom B2B svete, alebo v tomto profesionálnom svete, že ale sa mi večer nechce, to je pracovná vec, proste to si vypočujem inokedy a že, že je to trochu iné, ako keď si predstavíš piatoček a je piatok a tešíš sa, ak si vypočuješ, že proste väčšinou na tie profesionálne podcasty, že to nie je, že sa nejako že vyslovene na ne netešíš, ale že nedá sa to úplne porovnať s tým, že je vtipné komédia, bla, bla, bla. Že toto máš tak skôr, že aha, toto je dobrý host, to by som si mal vypočuť, to si niekde odložím, dám si to do záložiek, alebo mám to folovnuté, alebo sa možno k tomu vrátim niekedy. Takže Skôr je, to, skôr je to tak, že asi ideš po téme, predpokladám. Že, alebo že, že, neviem, že... alebo si, si platonicky zalúbený do hosta podcastu. A... Môže byť, môže byť, akože je to, je, to, je to jedna z tých vecí, že presne, že tí sú nejakí hostia, ktorí cestujú z podcastu do podcastu a potom prinašajú tomu podcastu akože uh, sledovateľov a, a povedia si, aha, že dobre, pozriem sa, čo ešte iné, akí iní hostia boli v tomto podcaste a že aha, dobre, dá mi zmysel, dám ho odoberať a možno si vypočujem jeden diel za dva mesiace, ale... Uh, hovorím, že je tam, je tam ťažko dokazateľná tá korelácia. Napríklad v tých newsletteroch, ja by som ťa akože, ja by som rozporoval, lebo napríklad, že v newsletteroch opäť z pohľadu teda akože, že mňa ja viem, uh, napríklad, že riešime newsletter smečku, čiže viem, že keď má newsletter, istý typ newslettera, keď mu narastie toľkoto odberateľov, tak a mám stabilný open rate toho newslettera nejaký, tak ako keby tam je veľmi jasná tá korelácia a viem, že čo mi to prinesie. Ne, neviem opäť, ako je to v, v B2B, uh, také newsletter uh, neposielam, uh, ale, ale tiež si myslím, že skôr sa tam dá dokázať táto korelácia, lebo ti lebo, lebo to proste akože pristane v tej schránke. Ale tam v tých odberateľ, a máš to proste, že jedn, jeden typ odberateľov, newsletter, tento newsletter, títo odberatelia, v podcastoch máš sledové odberateľov, na Apple podcasty to volajú odberatelia, Spotify to volá sledovatelia, uh, a uh, správa sa to ako keby, každá tá platforma sa k tým sledovateľom tých podcastov správa trochu inak. Jedna im automaticky posiela notifikácie, keď vyjde druhý diel, automaticky im to zaradí do feedu. Spotify v tomto také, áno, Apple napríklad. Spotify v tomto také menej, už ne, viac nepredvídateľné, že čo bude robiť, keď ty si dáš odber, že áno, môžeš si tam dať ešte upozornenia, to isté. Možno by som to prirovnal akože k YouTubeu, že... Tam tiež tie vidíš kanály, ktoré majú na YouTube stovky tisíc uh, odberateľov, ale potom keď sa začneš pozerať na tie jednotlivé videá v štatistikách, že aha, tak aký je tam pomer, tak zistíš, že aha, dobre, niektoré témy majú veľmi vysoký náraz, proste akože ľudí, ktorí prišli kvôli tej téme akože zvonka a pri tých podcastoch je to skôr také, že uh, vždy sú to sledovateľi, ale proste tí stabilní ty stabilný, akože chcel by som ako keby vidieť, že ešte metriku, že aha, to už je aktívny. Ale je tam, myslím, Spotify. Oveľa nižšie číslo ako v tých sledovateľov, alebo bývala. to si už nepamätám. To sú, tam je tam. to je, potom to sú poslucháči. Čiže je, oni, je. áno, áno. Je to ako áno, ale oni ti nepovedia, že koľko z tých poslucháčov, že už ako keby, keď chceš presne, že rozprávame sa o digital market, chcel by si ešte, že o ten level ako keby podrobnejšie ano, ano. dáta si pozrieť, a už nemáš tie podrobnejšie dáta. Čiže nevieš si pozrieť, že koľko z tých Poslucháčov napríklad tohto podcastu boli sledovatelia, že to je už to, čo napríklad YouTube ti dá, to je to, čo mm -hmm. napríklad na webe vidíš, ale tie podcasty presne tým, že bežia na staré technológie stále, je to také ako keby, že sa to len formuje a, a, a vlastne tiež zažívam, že keď sa rozprávam uh, s ľuďmi z agentúra alebo s firiem, tak je to akože veľa o vysvetľovaní toho, že čo sú tie jednotlivé metriky, na čo si dávať pozor a potom, že No ale tento podcast má len akože 2000 vypočutí a keď by som to dal akože ako storičko, tak tam mám 10 000 views. Mm -hmm. A teraz už dobre, tak poďme to porovnať. A, a, a ja hovorím, že tá hodnota tých 2000 poslucháčov je, že násobne vyššie ako tých 10 000 views, len e, sa mi nedarí presvedčať väčšinou tú druhú stranu, že je to tak. Lebo vlastne všetci e, ešte sme neviem to povedať ty, že či je to ešte stále v tom, že e, všetci klienti naháňajú akože čo najväčší reach alebo že čo najväčší akože dosah, ale tá kvalita dosahu je potom tá sekundárna. Veľa. Veľa naháňa práve toto, hej. Stále to tak je. No ešte jedna otázka, ktorú tu nemám, ale už predtým, ak to uzavrieme, lebo zase sme pretiahli čas, ale že počúvaš podcasty aj zrýchlenie, to ma zaujíma len čisto. Zle. Niektoré počúvam zrýchlenie. Fakt? Wow. Mám, mám podcasty, ktoré počúvam zrýchlenie len preto, lebo sú akože viac uh, správodajské, a tí moderátori sú... ZKH uh, alebo takéto? Nie, ZKH, ZKH je skôr, že si spomalím. <laughs> <laughs> uh, Kolegyňa <kolegňa> Kovačič Hanzelová <laughs> rozpráva pomerne rýchlo a tu by som si nedovolil akože zrýchliť. Um, veľ, pomerne veľa uh, ľudí uh, akože zrýchluje podcasty. Sú to akože nízke desiatky percent podľa toho, akože aký podcast. Z záleží od toho, lebo sú podcasty, kde tí, tí moderátori alebo ten akože flow toho podcastu je veľmi rýchly, čiže akože zrýchliť ho. Potom už sa pozrieš na to, že aha, to sú len veľmi nízke percentá ľudí, ktorí sú úplne zvyknutí, že všetky podcasty zrýchľovať. Ale potom ako keby v bežnej praxi, keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí počúvajú veľa podcastov, tak oni majú, že buď sa naučili, že na 1,3 alebo 1,5 počúvať všetky podcasty. A post, ale postupne k tomu došli tým, že vlastne niektoré podcasty začali rýchlejšie počúvať a potom sa na to naučili keď sa rozprávam s nejakými jazykovecami, tak im sa to veľmi nepáči mne to pre neúctie voči tým tvorcom, lebo znieš ako debil, ale, ale chápem zase tú motiváciu. Áno, je, je, to, je to vlastne, myslím, že Netflix to vypol, alebo stále to má, že môžeš si zrýchliť aj videá na Netflixe, alebo nájsť Na YouTube, na YouTube si môžeš, to je, hej, na YouTube tam, je tam to som stále. minule pozeral s cerou Matikara, lebo nechápala nejakú matematickú vec a ja som, že hrozne pomaly rozprávame, 5 minút času, tak to, to zrýchlene pochopili sme, vyratali sme, ale... Bežne, bežne, to nerobím. Ale rozumiem tomu, že prečo sa to deje. David, ďakujem ti veľmi pekne. Uh, super, vidno, že si teda nadšenec do podcastov. A moja posledná otázka je, že čo si dáš dnes na obed? A nejaká Ázia to bude. Ázia. Sa musím rozhodnúť, že kde. Super, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja za pozvanie. Všetko dobré. Podobne.